Kajla. Veď pre teba znesiem z neba všetky hviezdy. Čo by robili tam hore, keď jediné slnko je teraz tu, dole? Ale Karči, ty si robíš zo mňa srandu, veď ja ti vôbec neverím. Ako? Ty si myslíš, že z mojich úst vychádza slovo neúprimné? Nech si to aj sám Boh spravodlivý všimne a nech ma skára, zničí, zmije. Oh, len pre teba, Kajla, moje srdce bije. No, dobre, dobre. Ale prečo to prišlo tak náhle? Veď doteraz si ma vôbec nechcel. Ako? To, čo bolo doteraz, na duši sedel strašný mráz. Kias obluda v koži človeka. Kajla, len ty si radosť moja odveká. Ježiši, Karči, nemohol by si na chvíľu prestať rímovať, aby sme sa mohli normálne porozprávať? Však ja ti vôbec nerozumiem. Mohol. No. Ale to, že ťa milujem, to stále platí. Ver tomu. Naozaj, je to úprimne. No ale prečo zrazu tak odrazu? Lebo až teraz som pochopil, aká si. Že ty si vlastne ako dievka od nás, z Očovej. A nie taká namachlená barbína. Takúto ženu ja som si vždy predstavoval k boku. No a 5 detí k tomu. Ale Karči, Ježiši, ty si strašne zlatý, ale my sme si asi vôbec nerozumeli. Uh-huh. Veď mne išlo len o sex. Tak, takéto hnusné slova už nevyslovuj. No, neboj sa, veď moja úprimná láska, tá ťa presvedčí. Ale však si sa úplne zbláznil.